Eto, ďalší diel série Galaxy Quadron čakajú na stole veli 11 až 20. Najskôr filmová ukážka. My tu poprvýkrát teleporty môžeme použiť maximálne dva bloky. Jeden blok už je použitý. Z modrého teleportu sa dostaneme do modrého. Do zeleného a pôjdeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 paličok dopredu. Jednoduché, len si treba uvedomiť, ako funguje ten pohyb, že pokračuje za teleportom. Maximálne 7 blokov môžeme použiť. Teraz cieľ je tu. Nie je to príliš viditeľné, je to príliš bledé. A teraz, ako sa tam dostať? Keby sme použili zelený teleport, sa dostaneme sem a nepreskočíme tieto dve polia. Takže jasné, že musíme ísť do modrého. Takže pôjdeme dopredu dvakrát. Otočíme sa smerom doľava. Pôjdeme dopredu jeden. A ten pohyb bude pokračovať aj tu. Dva. Takže chod dopredu dvakrát. Sme tu. Preskočíme. Otočíme sa smerom doprava. A dopredu dve polička. Malo by to byť, vyskúšame 7 blokov, podmienka na získanie pohára bola splnená. A tu teda ten kód v poriadku.
hodinu. Level číslo 13. Maximálne 10 blokov. Nemáme inú možnosť ako ísť do červeného teleportu, to nás presunie sem. Zelený teleport nás presunie sem. Modrý nás presunie sem a nadsúvame. Tak môžeme použiť 10 blokov. Pravdepodobne využijeme nejaké opakovanie. Najskôr si urobíme tú prvú časť. Takže dopredu o jedno. Otočíme sa smerom doprava. Pôjdeme jedno dopredu. Ten pohyb dopredu bude pokračovať tu. Takže dopredu môžeme dať až 3 krát. Dopredu znamená chod tým smerom, ktorým sme natočení. Tu sme natočení týmto smerom, tak ideme tým. Teleportom sa dostaneme sem, dopredu znamená tento smer. Teraz sa potrebujeme otočiť smerom doľava. A ísť dopredu o 1. A už by to malo opakovať sa ten pohyb. Dopredu o 1, alebo môžeme až dopredu o 3. Možná, že nám to bude fungovať aj takto. Si to spustíme, aby sme vedeli, kde sme zatiaľ. Zatiaľ je to v poriadku. Takže 1, 2, 3. Od dopredu o 3. Skúsime to najskôr bez opakovania. Či nám to vyjde. Sme tu. Otáčame sa smerom doprava. Teleport 1, pokračujeme 2, 3, takže dopredu 3, myslím, že to bude fungovať aj takto. Sme tu, otočíme sa smerom doľava a dopredu o 2 kroky. Presne 10 blokov, uvidíme, či tam je niekde chyba, hlavne v tých otáčkach. Level číslo 13 je za nami. Level číslo 14. Maximálne 6 blokov. Vyzerá to byť rovnaké. Takže použijeme opakovanie. Opakovať dvakrát. A v rámci toho opakovania môže byť ďalšie opakovanie. Prvý skok, druhý skok, tretí skok. Tým ušetríme jeden blok v porovnaní s tým, keď sme dali, že preskoč, to bolo 3 krát a tu máme iba 2 krát. Takže sme tu, dopredu sa presunieme o 2 a už to bude opakovať sa. Chod dopredu o 2. Potom čo doskáčeme. Tým doskáčeme alebo dojdeme až sem. No, neviem, iba 5 blokov som použil. Pozrieme si, kde mám chybu. Ja som tu počítal, že vyjdem s týmto smerom. Takže tu máme dopredu až o 3. Aby sme boli tu. A potom skočíme. Niečo tu celkom nesedí. Takže najskôr trikrát preskáčem, som tu. Dopredu o 3 raz. 2, 3. A teraz začnem to opakovanie. Jeden skok, druhý skok, tretí skok. Takže potom mi to ešte chcelo ísť dopredu. A to by mohlo vadiť. Ako to ináč urobiť?
No uvidíme, či to bude valiť, ale malo by to valiť. Prvý, druhý, tretí. A chceš ešte ďalej. A to je zle. Že by som to opakovať dvakrát, tri hodil len. Potom by mi chýbali zas kroky. Trikrát preskočiť, ísť dopredu. A to treba znovu zopakovať. Ako to dať? Takže takto by to urobilo jedenkrát, že dojde to iba potrdial to. A už potom už iba skočiť. Možno, že to pôjde aj takto. Nemusím to komplikovať. Stačí to dať takto. 6 blokov, 6 blokov. No, malo by to byť. Nie je možné použiť norané cykly, pretože dopredu od 3 sa iba jedenkrát ide. Level 14. Maximálne 6 blokov, level 15. Nemám na výber, musím ísť do tohto teleportu a tak. 6 blokov. Takže najskôr to skúsim bez opakovania dopredu. Nie, dopredu jedna. Nie, to musím preskočiť. Potom sa musím otočiť smerom doľava. Dopredu pôjdem až o 3. Začnem tu, vyjdem tu. Otočím sa smerom doľava. A jeden skok. 6 blokov. Uvidíme. Zlá otáčka, to malo byť doprava. Level 15. Nový prvok, semafory a nové slovíčko ťah. Ťah sa vykoná vtedy, keď sa posunieme o poličko alebo urobíme skok. Otáčky sa nepovažujú za ťah. Keby sme to dali jednoducho, že dojsť do cieľa 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak pozrite, čo by sa stalo. Počítač ťahov. Musíme dojsť na túto časť vtedy, keď bude svietiť zelená.
Takže posunieme to na skôr iba o 4. 1, 2, 3, 4. To by mohlo stačiť. A teraz vidíme, že musíme čakať 2 sekundy. Pokiaľ klesne táto červená dvojka na nulu. Takže čakaj 2 sekundy. Alebo 2 časové jednotky. Nie, 22, iba 2 a potom dopredu 2. A keď 3 čísla spočítame, 2, 4, 8, máme to 8 ťahov. Aj čas sa počíta do ťahu. 4 plus 2 je 6 plus 2 je 8. Ťahy sú splnené, takže malo by to byť v poriadku. Na 8 ťahov. Na počte blokov nezáleží, záleží iba na tých ťahoch. Máme dosť cieľa za 17 ťahov. Použijeme rovnakú stratégiu ako predtým. Posunieme sa o 4 polička a všimneme si, aké tam bude číslo. Dalo by sa to aj vypočítať, ale použijeme takúto pragmatickú metódu. Choď dopredu o 4. Aha, ja som ešte troška vyššie. Najskôr sa musím otočiť smerom doprava, ísť dopredu o jedno políčko a potom sa otočiť smerom doľava. Takto by to malo byť, dúfam. A dal som príliš, lebo on skončí tu, tak iba o 3. Číslo 2, takže čakaj 2 sekundy. Potom jeden krok, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý. Dopredu o 6. Tam budeme čakať nejakú dobu a potom pôjdeme o 3. Skúsime to vypočítať, tú čakaciu dobu. Aký máme súčet zatiaľ? 1 plus 3 sú 4. Plus 2 je 6, plus 6 je 12, plus 3 je 15. Vyzerá to tak, že tam budeme čakať opäť 2 časové jednotky. Uvidíme, či máte si tu počítadlo. Áno, bolo to tak. Level 18, 10 ťahov. Cieľ je tu. Jeden skok. A potom dopredu 1, 2. Sme tu. Jeden skok, druhý skok. Sme tu. 1, 2. Počkáme si, dopredu o 2 a potom ešte 2 dopredu znova, to isté. Spočítame si ťahy. 2, 4, 6, 3 razy preskoč, to je 9. Tak vyzerá to, že budeme čakať iba sekundu. Osemnásty level úspešne za nami. 19. level. 8 ťahov. Sme tu, cieľ je tu. A teraz máme viacej možností, ako to urobiť. Treba nájsť tú možnosť, kde bude 18 ťahov. No keby sme šli jednoducho takto dookola, 8 ťahov, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sme len tu, takto to určite nepôjde. Keby sme šli takto, jeden skok, druhý skok, presun, to je 3, skok 4, to by šlo, záleží na tom, ako dlho tam budeme čakať. Sem sa dostaneme na 2 kroky, budeme tam čakať teda presne na štvorku. A mi je to jeden krok, druhý krok,
tretí, štvrtý, no to by mohlo presne vyjsť. Otačka, takže otačka smerom doprava. Jeden skok. Druhý skok. Čakať 4. Tak. Nie, no 4. A som tu, dopredu jeden. A preskoč. Vychádza to 8. 3 preskočenia, 7, 8. A keď ten čas v poriadku, tak to bude dobré. Áno. Aké viacej ciest, treba spočítať dopredu počty ťahov a správnu cestu nájdeme. 10 ťahov. Cieľ je kde? Kde je cieľ? Tu. Máme 10 ťahov? Áno. No. Keby sme šli do modrého teleportu, to nás presunie sem nahor. Potom by sme museli ísť tam ďalto. To vyzerá byť dlhá cesta, ale spočítame to. Prvý skok, druhý skok, dva. Tretí. Štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý. Deviatý, desiatý. To je príliš veľa, takže cez modrý teleport to nevyzerá byť. Ako dosiahnuť 10? Dostať sa do zeleného čo najrýchlejšie. Teleportnúť sa sem. Tu máme koľko krokov. Jeden skok, druhý skok, tretí skok. A presun 4. Takže na 4 dostáva nám ešte 6. A nejaké čakanie tam bude 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, veľa. Alebo že by predsa len ten modrý teleport, ale inou cestou ísť. Prvý skok, druhý skok, sme tu, dva skoky a pôjdeme takto na spodok. Tým niečo ušetríme. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, 8, 9, 10. No tak to je. 10 ťahov sme našli. Takže otočiť sa, to sa do ťahov nepočíta. Otáčame sa smerom doľava. Jeden preskoč. Druhý preskoč. Sme tu, ideme do teleportu. 1, 2, 3. Dopredu 3. Otočíme sa smerom doľava. Ideme do teleportu. Raz, dva. A nás tu čaká koľko schodov, skokov. Jeden skok. Druhý, tretí. Tri skoky. Mohli by sme dať aj opakuj. A dáme opakuj. Ešte to troška elegantnejšie. Takto. 1, 2, 2 a 3 je 5, a 2 je 7, a 3 je 10, 10 ťahov. Uvidíme, či sú v poriadku otáčky. A áno, cieľ je... Tu je nejaká chyba. Chod dopredu o 2. Aha. Sme narazili. No. To je nepríjemné. A keď tam je číslo, na tie číslo tam je. S tým som nepočítal. No a to nás tam zdrží. Takže nám to na tých 10 ťahov potom nevinde. Z ktorého miesta to začíname stať? Ja to. Že by stali auto. Aj tu bude nejaké... Ono až nebude ani zdržanie. Dvojka klesie na nulu.
1, 2, 3, 4, sme tu. 5, 6, 7, 8. To je príliš dlhé. To sa mi zdalo byť celkom dobré. Nemôžem si dovoliť nič čakať. Už tu mám presne na 10. 3, 5, 8, 10. Ne? A akým iným spôsobom sa dostať čo najrýchlejšie sem. No, jeden, druhý, som tu. Tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý. To nejde. Jednoducho treba ísť cez ten zelený len. Keby som šiel takto priamo rovno, získam tým niečo? Raz, dva. Je o to, že akoľko sa dostanem k tomuto zelenému teleportu. 1, 2, 3, 4, 5. Na 5 ťahol som tu. Takže keď pôjdem takto, takto dlhšie. 1, 2, 3. On mám dlhšie. Tak, aké bude riešenie? No. Nejako systematicky to treba preskúmať. Tu sa hore nedostanem. Do modrého, do zeleného. Len chýba mi tam jeden ťah. A kde ten jeden ťah získať? Bo pozrieme si ešte raz, že pri akom čísle dojde k zrážke. Až 4 sú tam, to je strašne veľa. Keď to tam nebolo, 8, 9, 10. To je ohromné číslo. A akým iným spôsobom sa sem dostať? Musí to byť táto cesta. Inak sa na toto kuličko nedá dostať. 1, 2, 3, 4. No, ako sa dostať sem? Čo najrýchlejšie 4. Päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Že by sa dalo ísť takto priamo. Takže tú cestu do modrého máme tu. Preskáčeme, preskáčeme. Dopredu dáme iba teda o jedno. Keď vyjdeme sa, otočíme smerom doprava. Pôjdeme dopredu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a treba mať šťastie, že nás to tu nezastaví zase. Potom sa otočíme smerom doľava. A trikrát. Čilo je spasujú kroky 3 a 6 je 9. Na to je veľa krokov, ako som to bolo počítal. 3, 6 je 9, 10, 12. To je úplne zlé. No ale táto cesta musí byť. Iná nemôže byť. 1, 2, 3, 4. Tu som. 4. A zostáva 6 iných krokov.
sú to iba dva. A to už je dosť. To sú skoky. Jeden skok, druhý, tretí, štyri. Štyri, tuto by boli dve, to je šesť. A už len štyri. No. Červený teleport. Ako už dá sa nejako. Keby to bolo ideálne, 1, 2, 3, 4. Sme tu. 5, 6, 7, 8, 9, veľa. Ha, 10 ťahov treba. A treba sa nejako dostať sem, lebo iná cesta k tomuto nie je. 1, 2, 3, 4. Zostáva mi 6, aby som bol na tomto poličku. Ísť rovno, to nevychádza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak rovno sa nedá ísť, to znamená, treba použiť teleport zelený. No a ako sa dostať do zeleného teleportu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Týmto teleportom 1, 2, 3, 4. Na to jednoducho nevidím kratšiu cestu. Červené nie, ísť rovno 1, 2, 3, 4, kde? 5, 6, 7, málo. Ten úvod musí byť jednoducho modrý teleport. Otoč sa doľava, preskoč, to je v poriadku, som v modrom teleporte. A čo teraz? Zatiaľ mám dva kroky. Keby som šiel normálne, prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy, osmy, deviatý, desiatý, normálne ísť nemôžem. Takže musím ísť sem dole. Takže chod dopredu o jedna, až o tri pôjdem k tomuto. Teraz sa otočím doľava, aby som dostal do tohto. Som v teleporte. Dopredu o dve. Som tu. Preskočím. Som to mal, myslím, že aj pôvodne. 2 a 3 je 5 a 2 je 7 a 3 je 10. Len vadí mi toto a to neviem žiadnym spôsobom obísť. A teraz to prešlo? Tak keď si pozriem to video, tak má sa tam nejakú chybu, o ktorej teraz nevieme. Tak.
skončili sme prvý svet, planetu Sandy, alebo Sandy. Zdarma ešte môžeme mať bonusové levely. To nás čaká v ďalšom videu. Ak chceme ísť na iný svet, potrebujeme kód. Kód získame iba v Kauflande.